Ahojte všetci, vítam vás u nového videa. V dnešnom videu uvidíte, ako vyzerá u nás atmosféra pred vianočnými sviatkami. No a bez ďalších kecov, poďme na to. Dúfam, že sa vám toto video páčilo, ak áno, nezabudnite dať like, prípadne odber, čím by ste ma veľmi podporili. A ja sa vám teším do ďalšieho videa a zatiaľ ahojte!